opýtať, počas leta zarezonoval aj prípad vašej dovolenky v Dubaji. Nebola príležitosť sa kolegyňa, vás na to k téme. pýtať niekde inde. Nebola príležitosť, bohužiaľ, sa doteraz na to pýtať. Či by ste teda mohli vysvetliť, ako ste platili, alebo vaša partnerka platila za tie letenky, keďže zjavne podľa dokladu, ktorý je aj súčasťou spisu, boli uhradené až po návrate? Myslím, že ja som poskytol aj vyšetrovateľovi všetky kompletné informácie. Ak bude potrebné poskytnúť nejaké ďalšie informácie, rád tak urobím. Pokiaľ sa nemýlim, veď máte k dispozícii zápisnicu, takže všetko viete, čo tam bolo hneď povedané. Neboli vysvetlené tie platby pokiaľ sa nemýlim, po návrate z dovolenky. Tak to bola predsa bývalá vláda, ktorá schválila platbu v hotovosti. Máte zakotvenú dnes v ústave. Neviem, z akého princípu je takto nejako demonizované. No, všetko, je to po dovolenke, to je naozaj veľmi neštandardné. Čo bolo v rámci tohto prípadu potrebné povedať, ja som povedal aj pred vyšetrovateľom. Nepovedali ste to. Dajte. Pán redaktor, ja som sa k tomu už vyjadril aj pred vyšetrovateľom. Ak bude potrebné, a vyšetrovateľ... Prepáčte, toto nebolo súčasťou Ak bude potrebné, a vyšetrovateľ sa ma bude ešte pýtať niečo iné, v tomto prípade mu rád na všetko zodpovedať. A verejnosť nemôže dostať možnosť mať zodpovedané tieto otázky? Ja som sa vyjadril už. Ako to vysvetlíte? Lebo naozaj, predpokladám, že ľudia bežne na Slovensku si kupujú dovolenky, lietajú teraz lietadlom, ale každý to platí dopredu. Vy ste zaplatili 12 500 eur. Pokiaľ viem, tak ste komunikovali s cestovnou kanceláriou, ktorá vám v tomto prípade... Neodpovedala na otázky. Nech sa páči, ďalšie otázky. Tam má kolegyňa otázku k téme. Nech sa páči. Ak môžem, ja by som sa tiež opýtala, že či je podľa vás bežné, že si Slováci bežne platia letenky na sekeru 12 000 eur v hotovosti? Ešte raz som povedal, bývalá vláda predsa zakotvila v ústave nie že možnosť, ale možnosť platiť aj hotovosťou. Áno, ale máme nejaké limity, pán minister. Ale je to každého súkromná vec, ako sa vy rozhodnete platiť za svoju dovolenku. Ja vám to nebudem nejako vyčítať. Pán minister, myslíte, že tomuto niekto uverí, že idete, zaplatíte si na sekeru letenky a potom vytiahnete v 500 eurovkách v hotovosti peniaze, ktorými to zaplatíte? Ja som sa k tomu vyjadril. Ide o súkromnú vec. Ja sa vás nepýtam, ako si platíte doma účty, či chodíte na poštu alebo tam. Aj v tomto prípade, ak na budúce pôjdem niekde na dovolenku, tak si ju budem platiť. Pán minister, ale aj zákon hovorí, že pokiaľ sa, alebo teda myslí na to tými sumami, že pokiaľ niekto platí vysoké objemy v hotovosti, tak je tu reálne podozrenie, že môže ísť o peniaze z nejakej nekalej činnosti. Vy viete vydokladovať všetky tie peniaze, ktoré ste v hotovosti zaplatili? Bez problémov. A urobíte to nejako, že ako ste ich vyberali, pretože boli tam 500 eurovky a 500 eurové bankovky sa nevydávajú od roku 2019. Automatizovaného systému, kolegovia. Pýtali sme sa aj na ten, pán minister, ale toto je téma, ktorá rezonuje. Nejaké otázky k tejto téme, pretože áno, pani kolegyňa. Je verejne známe, že na F1 bol aj podnikateľ Šaštinský. Pani kolegyňa, k téme máte ešte otázku? Viete vylúčiť, že vám túto cestu neplatil on? Áno. Ak už nie sú otázky k téme... Chcem sa iba opýtať, že či k tejto téme máte ešte nejaké otázky, pretože za mňa je dnešnou tlačovou konferenciou, ak nebudete mať ďalšie otázky, táto téma uzavretá, preto vám dávam priestor na to, aby ste sa mohli pokojne pýtať, či vás ešte niečo zaujíma v rámci toho, čo tu posledné dni. Máte aj potvrdenie o rezervácii hotela? Téme tlačovej konferencie má ešte niekto nejakú otázku? No, zjavne nemá. Ak nie, tak vám ďakujeme. Takže máte potvrdenie o rezervácii hotela, pán minister? Nemáme už ďalšie otázky. Prečo máte potvrdenie o rezervácii hotela? Kolegovia, ďakujeme za vaše otázky. Tým radárom ešte sú ešte nejaké otázky. Kolegovia, k téme. Vy držíte doma takú veľkú hotovosť v 500 eurovkách? Informovala ma o tom, že bol súčasťou nejakého dopravného incidentu, alebo neviem čoho, štandardne privolal dopravnú políciu, poskytol absolútne maximálnu súčinnosť. To je všetko, čo v tomto prípade viem. Pán Mikulec sklame, tak ako to je jeho zvykom. Určite nenafúkal, poskytol maximálnu súčinnosť. V tomto prípade ma informoval, že išlo o nejaký oškretý nárazník na aute. Nič vážne, nič zásadné. Poskytol maximálnu súčinnosť dopravnej polícii. A v tomto prípade zase pán Mikulec iba robí senzáciu z niečoho, čo si zase vymyslel a oklamal celú vec. Kolegovia, k téme dnešnej tlačovej konferencie máte otázky? Pán minister, máte potvrdenie z hotela, kde ste boli ubytovaní?